Peter Vriča bol môj otec. Tatko bol zakladateľom nášho klubu, celej tejto myšlienky, celého Turecka po pretekov s cyklistikou vôbec v rámci Turca a turčianskych teplíc. A tatkovi sa stalo to, že týždeň pred pretekmi, pred 4 rokmi zomrel na trati. A ešte v tom roku sme to nazvali memoriál Petra Vričana na jeho počesť, tak ako zakladateľa týchto pretekov. Trať bola veľmi dobrá, technicky tiež dobre spravená. Išlo sa mi perfektne a teším sa aj na budúci rok. Ale je to dosť pekné a je to také usporiadané všetko. Twister žal, myslím si, veľmi dobrý úspech, lebo to bol naozaj zakrútený úsek. Ohlasy či včera pri kategóriách mladších, teda mládežnických kategóriách a veteránskych kategóriách boli dobré a dnes tá účasť, ktorá bola, tak potvrdila to, že tá trať bola asi pripravená kvalitne a tešíme sa, že boli len pozitívne ohlasy. So it's a really enjoyable course. I really like to race here and the full organization I think is just perfect for a category 1 race. I want to come back next year also. Tak Turčianske teplice to už taká klasika, neviem koľko ročník sa tu išiel, ale vždy niečo nové vymyslia. Tento rok nám pridali dve také technické sekcie, skoky, čo veľmi pekne zvládli, pretože trať sa stala ešte technickejšou. Je to taká prírodná, krásna trať, prírodnými prekážkami, tak ako by mala trať vyzerať a myslím si, že organizátor odviedol kus dobrej práce a preteky vyšli na výbornú.